Dovolte mi, aby som vyjadril tiež svoj postoj a názor otvorení telemedicínskeho centra. Zastupujem relatívne veľký ústav, ktorý pôsobí na fakulte elektrotechniky a informatiky a v tých smeroch nášho bádania je aj kybernetika a riadenie. A v tejto oblasti vo svete sa zaznamenáva prudký rozvoj oblasti riadenia a modelovania živých organizmov. A teda ten prienik do medicíny a podpory zdravotníckych úkonov alebo liečby je veľmi významne sledovaný a preto chceme aj my ako jeden nosný smer, ktorý v oblasti výskumu v kybernetike bude smerovať aj do tejto oblasti. Takže chceme rozšíriť v podstate záber tohto centra vo výskumnej oblasti a myslíme si, že alebo teda po tých prvých rozhovoroch s medicínskou oblasťou vidíme, že ten záujem tam je a skutočne dnes aj technické vedy, a hlavne teda kybernetika, vie poskytnúť aj medicínskym pracovníkom jednak rôzne modelové situácie, ktoré sa dajú skúmať, som povedal, na simulačnom systéme na počítači a nemusia sa skúmať priamo na tom živom pacientovi. Takže sú to systémy, ktoré značne budú pomáhať lekárom a myslíme si, že teda v tomto smere je uplatnenie. A teda dôkazom toho sú tu aj prítomní páni profesori, ktorí vlastne prišli na toto otvorenie v zahraničí. Ďakujem za pozornosť.